je to tu, konečne, super. Tento balík mi spravil parádnu radosť. Ja sa krásne trbliece, Best Way. Nádherná kobrička zlatá. Fluid Fashion s rozmermi 180 x 146. Brutalita. Ja sa na to teším, čo sa tu vnútri nachádza, keď to rozbalím. Super. Je tu taký stručný manuálik k tomu. Prednú osobu 90 kg, ale na vode určite znesie aj viacej. Nádherne. Veľmi sa teším. Ďakujem. Super. Tak, ideme si to rozbaliť. Toto bude radosť. Tá kobrička je rozbalená. Táto zlatá kobrička. Strblietavý Best Way. Na boku Facebook, Instagram, logo. To znamená, že tam budú nejaké pikošky. A teraz, hurá! Môžem to rozbaliť. Kde sa to otvára? Aha. Toto sú není pásky, dobré. Takže to budeme musieť otvoriť silou. Je to prilepené iba. Krabica